Pacient prichádza s masívnym ascitom, brucho má napaté ako bubon. Prvá otázka asi je, prečo to vlastne robíme? Sme na diagnostickej misii alebo na záchrannej? Prvá je tá diagnostická paracentéza. Tam je náš cieľ vlastne jednoduchý. Získať malú vzorku tekutiny, povedzme 20-50 ml, a poslať ju do labáku. Čiže hľadáme odpoveď na otázku, čo je príčinou. Presne. Zaujíma nás cytológia, biochémia, mikrobiológia. Je to len cirhóza, alebo je za tým nejaká infekcia, či dokonca malignita. A tá druhá kategória, léčebná, to je tá záchranná misia, ako som spomínala. Presne tak. Tam už nehovoríme o desiatkách mililitrov, ale o litroch. Riešime stav, ktorý text označuje ako tenzný ascites. To už nie je len nejaký kozmetický problém. Ten obrovský objem tekutiny v bruchu tlačí na bránicu. Pacientovi sa ťažko dýcha, cíti, že sa dusí. Čiže to už ohrozuje aj funkciu orgánov? Áno, vzniká vnútrobrušná hypertenzia, ktorá môže poškodiť napríklad obličky. V takom momente už nejde o diagnostiku, ale o čistú úľavu. Tým odčerpaním tekutiny mu doslova vraciame schopnosť dýchať. Rozumiem. Čiže v oboch prípadoch je absolútne kľúčové trafiť správne miesto. Predpokladám, že píchať ihlou do brucha len tak naslepo nie je úplne ideálne. To určite nie. Tu prichádza na rad ultrazvuk však. Ako presne mení hru? Mení ju zásadne. Povedal by som, že v dnešnej dobe je punkcia bez predchádzajúceho USG takmer non lega artis postup. Sú to vlastne také naše oči. Presne. Oči pod kožu. Umožní nám nájsť najväčšie jazierko tekutiny, zmerať si jeho hĺbku a, čo je najdôležitejšie, zmapovať terén. Vidíme, kde sú črevné kľúčky, pečeň, slezina a vieme si vybrať bezpečný koridor pre tú ihlu. Text špecifikuje ako štandard ľavý dolný kvadrant a ultrazvuk nám pomôže nájsť to najlepšie miesto. A čo situácie, kedy toho ascitu nie je 5 litrov, ale jeho menej, alebo je nejako ohraničený, povedzme po operácii? Vtedy je ultrazvuk ešte dôležitejší. V takýchto prípadoch zdroj priamo odporúča robiť punkciu cielenie pod priamou ultrazvukovou kontrolou. V reálnom čase. Aha, čiže lekár sleduje ihlu na obrazovke. Áno, má sondu na bruchu a na monitore vidí celú dráhu ihly od kože až po ten ascites. Je to ako navigovaný projektil. Maximálna presnosť, minimálne riziko. OK, takže miesto máme označené, pacient je pripravený, ešte jeho poloha. Zdá sa to ako banalita, ale text ju spomína. A má to svoj dobrý dôvod. Využívame najjednoduchší fyzikálny princíp gravitáciu. Aha. Pacient leží na chrbte, niekedy má mierne zdvihnutú hornú polovicu tela, všetká voľná tekutina sa tak stečie dole, do pánvia dolných kvadrantov. Vytvoríme si tam také hlbšie jazero? Presne tak. A zároveň črevné kľúčky, ktoré sú ľahšie, lebo je v nich plyn, majú tendenciu plávať hore, preč z miesta, kam ideme píchať. Je to jednoduché, ale veľmi efektívne. Príprava je teda za nami a teraz prichádza ten kľúčový moment, samotná technika. Po dezinfekcii prichádza na rad ihla, špecifikácia tej ihly. Človek by čakal niečo tenké, no tu sa hovorí o hrúbke najmenej 18G. To znie dosť masívne. A je to detail, ktorý oddeluje úspech od frustrácie. Človek by si myslel, že ide len o kožu a svaly, ale pri masívnom ascite môže byť brušná stena presiaknutá, edematózna a hrubá pokojne aj 7 cm. Fíha. S bežnou kratšou ihlou by si sa jednoducho nedostala dnu. Je to ako snažiť sa vrtať do hrubej steny s príliš krátkym vrtákom. Nikdy sa tam nedostaneš. To dáva perfektný zmysel. Ďalší krok je lokálna anestézia, 1% mezokain. Ale ten spôsob podania podľa popisu je veľmi elegantný. Nie je to len jedno pichnutie. Je to technika, ktorá spája dve funkcie do jednej. Anestéziu a prieskum terénu. Lekár nepichne a nevytiahne, preniká ihlou pomaly, vrstvu po vrstve koža, podkožie, svaly a do každej vrstvy aplikuje trochu anestepika. A teraz prichádza tá genialita. Áno. Text uvádza, že popri tom prerušovanie ašpiruje. Počkať, takže tá istá ihla, ktorou sa to celé umrtvuje, zároveň slúži ako prieskumná sonda? To je geniálne efektívne. Presne tak. V podstate lekár ochutnáva každú vrstvu, až kým nenarazí na tekutinu. Presne tak to je. Jemne ťahá za pies striekačky, nič,
Nič a zrazu, v momente, kedy hrot prenikne cez peritónium, nasaje do striekačky tú žltkastú tekutinu. A vtedy má 100% istotu? Presne. Je na správnom mieste. Anestetická misia splnená, prieskumná misia splnená. Potom už len vymení striekačku a môže buď odobrať vzorku, alebo napojiť systém na evakuáciu. Fascinujúce. A čo to presné miesto v pichu? Spomínali sme ľavý dolný kvadrant, ale text to definuje ešte precíznejšie pomocou anatomických bodov. Prečo práve tam, v tej vonkajšej tretine spojnice pupka a spina iliaka? Je tam nejaká slepá zóna? Dá sa to tak nazvať, je to zóna, ktorá je anatomicky najbezpečnejšia. Hlavným dôvodom je snaha vyhnúť sa kolaterálnemu obehu v brušnej stene. Aha, tým rozšíreným žilám? Áno. U pacientov s pokročilou cirhózou sa v dôsledku portálnej hypertenzie vytvárajú takéto žilové spojky. Niekedy sú to hrubé, vinuté cievy priamo v stene. A pichnúť do takej by bol asi problém. Obrovský problém, spôsobilo by to masívne a veľmi ťažko kontrolovateľné krvácanie. A práve táto oblasť je známa tým, že sa tu takéto veľké kolaterály typicky nenachádzajú. Minimalizujeme riziko. Takže každý detail má svoje opodstatnenie. A potom je tu ešte jeden technický trik, ktorý zdroj opisuje cikcakovitý manéver. To znie ako niečo z príručky pre špeciálne jednotky. Je to v podstate veľmi jednoduchý, no neuveriteľne efektívny mechanický princíp. Predstav si, že urobíš dieru do vrecka s vodou. Keď ihlu vyťahneš, voda bude vytekať. A to isté sa môže stať aj tu. Hlavne pri veľkom tlaku v bruchu. Tekutina si nájde cestu von. A presakuje na povrch, čo je nepríjemné a zároveň riziko infekcie. Presne. A tento manéver tomu má zabrániť. Ako presne? Je to geniálne jednoduché. Predtým, ako lekár zavedie ihlu, jednou rukou napne kožu a posunie ju o centimeter 2 do strany oproti svalom. V tejto posunutej polohe vykoná celý vpich. Kanál, ktorý takto vytvorí, teda nie je rovný, ale zalomený. Aha, chápem. Keď po skončení ihlu vyťahne, jednoducho pustí kožu. Tá sa vráti do pôvodnej polohy. Tým sa vrstvy kanála voči sebe posunú a kanál sa sám uzavre. Je to ako vytvoriť si samostesniaci ventil z tkaniva pacienta. To je skutočne brilantné. Prejdeme teraz k tomu najdramatičnejšiemu scenáru veľkoobjemovej paracentéze. Bavíme sa o litroch. Text veľmi dôrazne počiarkuje, že sa nesmú vypustiť naraz a príliš rýchlo. Prečo je to tak kriticky dôležité? Pretože tu už nezasahujeme len lokálne, ale ovplyvňujeme celú hemodynamiku pacienta. Predstav si brucho ako balón naplnený 5 litrami vody, ktorý vytvára tlak na všetko okolo. Ak by sme tú tekutinu vypustili v priebehu pár minút, je to ako keby si zrazu uvoľnila obrovský sťahujúci pás. Dôjde k náhlemu, masívnemu poklesu vnútrobrušného tlaku. A to spôsobí? Čo presne? Spôsobí to fenomén, ktorý sa volá vazodilatácia z planšnickej oblasti. Všetky cievy v bruchu sa prudko roztiahnú a obrovské množstvo krvi z centrálneho obehu sa do nich prepadne. Čiže v podstate obehový kolaps. Presne tak. Dramatický pokles tlaku, zníženie cirkulujúceho obehu. Je to ako keď naraz otvoríš všetky stavidlá na priehrade, hladina v hlavnom toku prudko klesne, pre pacienta je to životohrozujúci stav. Takže kľúčom je pomalosť a absolútna kontrola. Zdroj spomína bezpečný objem 5 až 6 litrov, ale za veľmi prísnych podmienok. Presne tak. Pomalosť, kontrola a proaktívny manažment. To znamená neustále sledovanie vitálnych funkcií tlaku, pulzu a predovšetkým adekvátna náhrada objemu. A tým sa dostávame k tomu najdôležitejšiemu. K albumínu? Protokol, ktorý text popisuje, je veľmi špecifický. Hovorí, že ak sa vypustí viac ako 3 litre, je nutné podať infúziu albumínu. Prečo práve albumín a nie napríklad bežný fyziologický roztok? Pretože tu nenahrázame len vodu, ale niečo oveľa dôležitejšie – onkotický tlak. Rozumiem. Albumín je hladná bielkovina v plazme a funguje ako šponžia, ktorá drží tekutinu vnútri ciev. Keď vypustíme litry ascitu a zároveň spôsobíme to roztiahnutie ciev, potrebujeme v nich udržať dostatočnú ťahovú silu. Aby sa tekutina nezačala presúvať mimo ciel. Presne. Aby sme udržali objem krvi pre životne dôležité orgány. Fyziologický roztok by sa veľmi rýchlo presunul mimo a tento problém by neriešil. Takže albumín je v podstate to lepidlo, ktoré drží cirkuláciu pohromane, keď zmizne ten vonkajší tlak. Aj dávkovanie je presne dané však? Áno, a to je dôležité. Nejde o odhad. Štandardom je 8 až 10 gramov albumínu na každý liter vypusteného ascitu nad hranicu 3 litrov. Čiže je to presný výpočet.
Áno, ak vypustíme 5 litrov, pacient by mal dostať približne 16 až 20 gramov albumínu. Je to preventívne opatrenie, ktoré zásadne znižuje riziko komplikácií, hlavne poškodenia obličiek. Výborne, myslím, že sme ten proces rozobrali naozaj do hĺbky.